Želám vám všetkým krásny deň. Moje meno je Sisa a v tomto videu vám poviem niečo viac o tomto nočnom kréme z kolekcie Royal Velvet. Tento nočný krém bol u mňa taká prvotina, ktorú som začala používať, keď som prišla do Oriflame, keďže moja pleť bola veľmi dehydrovaná a veľmi, veľmi až extrémne veľmi vysušená. A naozaj som už nevedela, že aké produkty mám používať, aby som vyzerala naozaj dobre. A toto bol vlastne produkt, po ktorom som siahla aj napriek tomu, že som nemala 40 rokov, pretože sa mi zdalo, alebo respektíve bolo odporúčané, že by som to mohla začať používať kvôli tomu, aký som mala momentálny stav mojej pleti. Dala som na odborníčky, ktoré mi to odporúčili a začala som tento produkt používať. Nedám na to dopustiť ani v dnešnej dobe, keď je to už nejakých 12-13 rokov a stále táto kolekcia sa vynovuje, zlepšuje, vždy sú tam iné, vždy je tam vlastne iné zloženie, ale tá základná štruktúra toho krému vždycky zostáva. A môžem povedať, že práve krém Royal Velvet mi moju pleť dal do takého stavu, že som mohla potom začať používať aj iné produkty. Krém Royal Velvet, tento konkrétny, obsahuje výťažky z čierneho kosaca a je maximálne hydratačný. Ja ho osobne odporúčam v prípade, ak je pleť dehydrovaná, ak je veľmi suchá, ak je taká, že napríklad sa veľmi potí, tak určite tento krém je výborný a určite ho odporúčam. A čo je pre mňa veľmi dôležité, čo sa týka tohto krému, je hlavne aj vôňa. Vôňa veľmi dobre, ako taký luxusný, naozaj doslova, že luxusný krém. A nezabudnite vždycky do krému ísť špachtličkou, nikdy nechoďte do toho krému, do krému s prstami, pretože tam máte baktérie a potom znehodnocujete ten krém, ktorý máte. Čiže vždy do krému alebo do masky choďte takouto špachtličkou. No a čo sa mi páči vlastne na tom kréme je, že on je taký jemne fialkavý, ono to takto na tej pleti ani nevidno. Ale čiže krásne vonia a má takú jemne fialkavú farbu. Veľmi dobre sa natiera na pleť a nezanecháva taký nejaký veľmi mastný film. Je veľmi dobre tiež používať, keď sa rozhodnete, že chcete tento krém používať, tak je dobre si kúpiť aj k tomu čistiace mlieko a tonizačný gel, ale nemusí byť. Ja napríklad používam už teraz kolekciu Novage z tej rady liftingovej a čistenie vlastne používam z kolekcii Novage, to vám môžem vlastne ukázať. Čiže to je čistiaci gel, ktorý je z kolekcii Novage a používam potom samozrejme nočný krém. No a medzi tým je sérum a očný, aby som bola presná. No a potom si vlastne dávam tento nočný krém z kolekcii Royal Velvet. Ak máte teda tiež taký istý problém, ako som mala ja, skúste vyskúšať, to je dobré, vyskúšajte určite tento krém Royal Velvet a napíšte mi potom vaše skúsenosti alebo spätnú väzbu na práve tento úžasný krém, ktorý mne zmenil pohľad na moju vlastnú pleť. Želám vám všetkým teda krásny deň. Verím, že som vám aspoň trošku týmto videom pomohla a v prípade, ak áno, veľmi ma potešia vaše srdiečka, lajky, po prípade spätná písomná forma. Želám vám všetkým krásny deň a rozmaznávajte sa. Čaute!